Ale jak pozerám na svoje buffy, vidím, že mi končí už buff na protection proti slnku. Ja si musím znovu buffnúť. Tam je to lanovka. A nejaké stadie do hluky, aké by tam ako... Čo sa tam deje? Práve som si znovu bufol opalovací krém na 4 hodiny. A sú 4 hodiny, takže dneska už posledný krát. Tu na končí tá lanovka, idem sa tam pozrieť. Vlastne koľko to aj stojí, som zvedavý, takáto lanovka cez tú priekopu. Nie, roklinu. Ale zhodou okolností som pozeral Instagram dneska, môj deň, a asi pred hodinou tu bola jedna baba zo Sydney. Takže som videl aj zábery z tej lanovky, takže je to pekné, je tam vodopád, ale dosť ľudí tam bolo, takže asi tam nepôjdem, keby to bolo aj že nejakú normálnu cenu. Radšej sa celého obídem. Nič také špeciálne. A tú cenu by som chcel vedieť, odpovedť asi túto. Lebo idem, som išiel do východu nechťac. Neuvidím si teraz otvorať ten QR kód, ale tu je nejaká suma. Za mnou môže byť vidieť tie drôty, ktoré vidí lanovka. Škoda, že akurát teraz nejde. Som v živote nevidel lanovku. Aj tak idem na druhú stranu, tak možno ju tam uvidím. Zase schody a ja viem, že keď schody tu dole, to tu musí ísť aj hore. To bola že jaká múdrosť. Preto som ešte aj zdrbal z tých schodov. Ten predtým bol väčší, ktorý som tam bol. Ale aj tento je pekný. Drôt. Ale ten výhľad. Fuj. To je riadna výška, keď sa na to pozerám. Tak to tí, aké malinké sú tí stromčeky teraz. Akurát ide lanovka. Ale jak pozerám tie hory, tie vrcholky, tak mi to dosť pripomína to, čo som letal tu na flying simulátore. Takže to, že som si tu 3-4 krát preletel, nalo mi nejaký obraz o tom teréne. Ale ja stále smeštený tam, kde chcem ísť, na tom výstupku, čo je tam. Veľko mi dochádza dneska čas už. Na ten úplný koniec, úplne zadu, tam dneska asi ani nechcem ísť. Ale minimálne na ten výstupok tam idem teraz. Cez džunglu. Kde to ja chodím? Cez džunglu, zrazu som na parkovisku. Sa mi viac dinosaurov ešte. Tento dom za mnou musí stať milióny, pretože podľa mapy, aj z boku, čo som sa pozeral, je priamo na útese, na celé údolie. Možno, že ich sa stále dalo pozrieť. Trošku aspoň. To musí byť fakt drahý dom, wow. Ten, tak teraz sa ten dom zatýmne, tento, ale... Kokos. Tu je to napred vidieť, ale hentam. Sú to akože nádherné domy na nádherných miestach. Ale typujem, že tam nikto nebýva, že to je nejaká chata iba, kde chodí niekto raz, dvakrát do roka. Tak, a tuto by mal začínať teda hike po tom výstupku, čo som ukazoval na flying simulátore. A máme po 6. ideálny čas, ideálny. O, ako sa mi to za všetko menšine na mape. Na mape to vyzerá byť veľké, ale treba to fakt chvíľku prejsť peši. Aha, asi okuliare zase. To je ono. Wow, ty kokos. Ja som tu. Včera som tu lietal a rozmýšľal, že pôjdem a som tu. Ja som chcel ísť až tam na koniec, na ten posledný hrebeň, koniec, útes, neviem čo to všetko je, ale je to sakra ďaleko, takže dostane sa pokade, budem môcť, aby som sa rozumie vedel vrátiť. Ale vyzerá to famózne. Famózne.
No nič, idem dole niekade. Som tu. Ale idem asi mimo cestu radšej. No, prestávam si myslieť, že to bol dobrý nápad, keď vidím tú hustú trávu, čo tam všetko môže byť v nej. No, skúsim to. Mala by to byť cesta. Chvíľku tu sedím, chillujem a pozeral som aj mapu a vyzerá to, že nepôjdem úplne do konca, tam v podstate nič nie je, tam je to zopár viewpointov a to je všetko, tak asi to tam zabalím a otočím, ale uvidím podľa času, ešte mám stále veľa času. Hej, ten stan, čo bol hore, čo tam majú, tak som nejako chcel stanovať aj ja. Som to moc narýchlo zbuchal, musím si zanáť stan alebo ten hamak. Normálne ich zavidím, hej, tam hore. Ja si nemôžem pomôcť, ale mne to tu strašne pripomína Jurský park. Keby sa ešte začali tí stromy lámať, aký ide T-Rex. Idem to skúsiť asi na ten cip prejsť. Keď sa pozriem na to slnko, tak mi to vychádza, že tak ešte minimálne 2 hodiny svetlo bude. Možno aj viac, takže... Lepšie ako čakať teda na západ a idem prejsť tam a budem dúfať, že to všetko vyjde, jak má. No tu by som si dal moje stan a toto by som sa vyspal a pozeral sa v noci a počúval to. Brutálne miesto toto, ale nemohol by som sa skotoval dole, to by bol prúser. Táto cesta nie je absolútne na mapách, ale zaujímavá, čo je, keď poviem ďalej, či niečo narazím. Wow! Čo? S tým západom slnka to je prípohod. A to má nejakú aj tvár? Nemá, sa mi len zdá. No, ale z toho stropu mám trošku obavy. Asi idem rýchlejšie. Takéto priestory nemám moc rád. Ale to bude stať aspoň za to, keď už si tak nadchádzam. Budem to musieť ísť naspäť, hore. Tak preto som už nevidel tie celé zarastené. Za satelitných snímkoch. Čo to je? Prečo to ide do steny? To bolo čo? Asi niečo padlo zo stromu. Jaj, pavúčiny. Ale... Je tam niečo zvučiace, takže tam niečo beží. Zaujímavý kryt. Keby sa dal ísť dovnútra, je to otvorené, tak to je zaujímavejšie. Ale všetko je zamknuté. Takže trošku zmena plánov. Vysvetlím. Tam je ten cip, tam chcem ísť takto.
lenže tam zapadá slnko. Takže keď budem na cipe, bude zapadať slnko. Neuvidím to, čo chcem. A to je, že chce mne zapadať slnko nad týmito kaňonmi, nad tými vrchmi. Tak som sa rozhodol, že idem na ten bod, jak tam sú tie autá. Nie je to vidieť, je jedno už. A tam sa otočím a poviem naspäť. Lebo som si aj pozrel počasie a moje počítanie bolo nesprávne. Zapadne slnko za hodinu 20, takže musím sa dostať naspäť a chcem ísť na oproti tam ten cip. Je celkom makačka, ale to zvládnem, stihnem, idem do kroku. Tamto auto som myslel. Tak to by som si chcel teda niekedy vyskúšať žiť. Máme v aute nejakú dobu a chodiť. No a to je ono. To je miesto, kde sa pre dneska asi otáčam a idem tam oproti, čo nie je vidieť.